Dobrý deň, zdravím vás dneska z Maderny a prišli sme s otázkou, že kedy vymeniť vajíčko za pokračujúcu autosedačku. Tak poďme sa na to pozrieť. Ako vidíme, naša autosedačka v bázi T s kombináciou Cloud T plus v tejto verzii, veľmi očakávanej bežovej farbe musím povedať, je pre vaše dieťa ideálna do 87 cm. A v protismere v tejto variante je najbezpečnejšie, čo viete pre vaše dieťa spraviť. Ale keď už dieťatko vyrastie a ideme riešiť pokračujúcu autosedačku, si ukážeme teraz čo na to. Takže, ako som vám hovoril, báza vám zostáva tá istá, takže čo spravíme? Vlastne otočíme si vajíčko, zoberieme si Sironu, našu pokračujúcu, tuto vidíte v pluskovej verzii, sivej, a veľmi ľahko to vlastne zabezpečíme, pozrieme sa, že či je upevnená, tuto vpredu budete vidieť 3 zelené signalizované farby, že je Isofix upevnený správne, je nožička upevnená správne a ešte aj je upevnená autosedačka k bázi správnej, ako má byť. Takže poďme si trošku vysvetliť. Táto sedačka je od narodenia až po 4 rokov života alebo 105 cm. Takže keď sa na to pozrieme, prečo to hovorím, že od narodenia? V každej Sirone T máte aj novorodeneckú vložku, ktorá sa využíva, keď ste s ní istí, si vždy viete pozrieť, na našich sedačkách máte do 60 cm. A poprosím vás fakt, dodržiavajte to, že vyberiete túto novorodeneckú vložku, nakoľko keď sa nevybere a dieťa už máte väčšie, to ťažisko toho dieťaťa je na inom mieste, ako by malo byť a není ideálne pre bezpečnosť vášho dieťaťa. Takže môžeme si to veľmi ľahko ukázať, ako sa to vyberá. Veľmi ľahko, takto si dáme bokom a vidíte, a už to ťažisko, riťka sa posunula trošku nižšie a v protismere otáčame, takto. V protismere podľa zákona vieme otočiť až po 15 mesiacov. Ale odporúčame čo najdlhšie jazdiť v protismere kvôli bezpečnosti dieťaťa. Potom si pozrieme na tejto sedačke, viete si ho otočiť aj na nakladanie, vykladanie, ale aj takto, čo neodporúčame, ale je to možné. Odporúčame v protismere a čo najdlhšie. V tejto verzii vidíte, máte perforovaný materiál, čo je ideálne pre vaše dieťatko cez letné mesiace, nakoľko mu nebude toľko teplo, ako nám všetkým. A potom slnečná striežka, aby bolo v pohodlí, nesvietilo mu a nemusíte lepiť na okná tých Mickey Mouseov a SpongeBobov. Takže ešte predtým, než nezabudnite ani vy odistiť, chrániť bočného nárazu